Hej, ten zvuk akože, to je brutál, ty keď som... No, Maroš to znelo dvojzmyselne, čo? Radšej. Hej! Ty kokos. Dneska zhoríš. Majos, prosím ťa, ty to neskúšaj. No. Je tu ten Filipko? Je. Je v nemom čase. A on to bude robiť. Vykajte! Majo, kedy ty budeš ty kokos! Ibko, kedy vám kúpiš nový? Skúšaj to doma. Ježka, fajne to smrdí, že najš. Priatelia, v tomto okamžiku už by som bol po pol rite zhorený. Prdol by si s blkom normálne. Ja teda nie som úplne triezvy, ale je to dosť dobré. Mišo, ja si myslím, že si veľmi triezvy. Už keď budem chodiť do učenia ku tebe. Je to úžasné. Ja ako krútiť. No tá kamera, teraz toto by som si nezvolil. Tých 6 ohňov je tam úžasné. Ja som videl 8. Ešte lepší. No. Kto vidí najviac, ten vyhráva. To je super. Fakt to je ako... By som mal lopatku pošlo spalenú. Tak to zaujalo, že som zaujal aj ty, čo ješ? Mne by to v tom kulminačnom bode zastavilo a čapol na kešeňu. Až by som bol za vybavený. Hoj! Má pusy, no čo som na bradu. Ohrievam mlieko. Hej. Ipko, tleskáš mlieško. Ďakujem mlieko s koškou. Jak si spal materace. Širák si ja musím vyval. Čo, perfektný sa, čo? No zapalte mi koleso na smrte, sa to tak sa štúruje, taký to je tak. Strašný kokso. Dobre toto. Yes! Ty kokso. Čím tak pomaličal. Kurva, v televízii Marky za... Yeah! Ivan. Ja už som aj preškal. Škados, už mi bulny zabehli až do oného. Hasiči hovno. To sa len rozbiehame. Hasiš, zahas to. Podľa mňa tu je nejaká fire show. Šmico, tak toto nás nenapadlo. Čo? Ako príjemne smrdí. Myslíš tá fire show? Počúva ma to ako fire show. To horí obočie. Ani prdy nie sú zlo. Yes! Už by som nemohol dať. Tak raz rozbehneš, podľa mňa to nesmieš zastaviť. Takže ty by si tu bol ešte na druhú zimu. Proste to by muselo dohoreť, ja? Presne je to, ako rozkoší. Nejaké svetojanské mušky okolo sa boli. Mne by to štrnglo prvú otočku po zuboch, druhú po ksichte. No už by som to... Tretiu povacáču. Som schudol desíkom, rukom by mi zavol. Ale som vybavený, hneď by som skakal. Jak rýchlo, horí sa dvoch. Ninja ako rytnačka. Trúbka pod tým. Mauska. Čekuj to. To je špeciálna nehorľava. Pozor, až ti ona nechytí. Ach ti ona. Nech sa ti ona nechytí. Čelenka. Niečo sa smejete. No to je ten. Nie? Je ten. Jak sa volá ten? Štefán. Nič moc, čo nula. Dobre, to je. Aha.
Už by som mal ruky jak Vianočka. Majo, sto... si robil mi... Majo s katanou. Majo s katanou. To už mám dve ruky. No hej. takto, hej. Keby to bol Maroš s katanou. No Maroš s katanou. Hej, presne. To takto Maroš uchytil, hej. A on ju chcel chytiť, aby nepočuli doma. Že trénuje. To je celá spieva. Nie je isto za chrbtom. Yes. Hej! Katana! Tak toto presne Majo zrobil s tou katanou. Sa to zapichol do stropu a ty si to ťahal, čo? Pozor! Môžeš to tu budeme bundami šláhať. Dobre je to náhodou. Ale vyzerá to super. Je to super. Majos, tak toto keby si robil, tak si až po uši zafačovaný. Mumia. Yes. Kaťa sa zapálená. Stopky otočky sa nepáči. Dobre. Tak, to je to dobre. To by ma seklo v kríži. Zatoč tu na lopatkách, jano. A dáš aj druhú palicu? Presne, to bez katanou no, trénovať toto. Všetko príde. Krása. Je fakt veľmi pekné. Ty pozri ten oheň, to je fakt ako Firefox, ty koce. Podľa mňa by to cez deň nevyniklo. Dobre! Yes! Bude to skúšať? Počkaj, to ešte dva idú byť? Toto ty vole. Majos, tak to už vysiel komplet na áre. Nie, nevieš, by ťa volali Palak. Ten je z toho hotový. By ťa volali Palak, človek. Poď si kde? Ty si ešte hore, nespíš? Poď, naučíme ťa točiť paličko. Daj mu jednu paličku, nech skúsim. Nie. Počkaj, dvomi je jedné. Ako sa to má naučiť? Javne, hej. Aby sa mi stretli. Ak si chcete teba kúle. My si si z toho robil ďaleko hlavy. Ako v tomu som prestal mať prehľad, kde sú tie konce. Sú tam dve, neviem, či som to kopil. Dosť dobre. Ale nevyhadzuj to už hore. A ešte bude drsné, keď začne asynchrónne chýbať. Už som stal Alušku akože, a to som vypil 4 kofoly. Žilina! Ešká Slován! Skurvená Bratislava! Hej! Yes! Hop! My sme není publiku, my sme diváci. Nemý od úžasu. Ďalší vývole, ktorý to vybavím. Let's hair tree. Pri pomyslení na to, že to robí Miles. S katanami. Ty si to musel fakt v nejakom skafandri mať robiť. Tebe, keď sa chlap dostane do rukonie sveta. Z hory od členkov až po gule. To ide jak svetojanská muška od tebe. Nehrať, čo príde od kúpenie, kamarát. Komplet, musí nájsť nejakého cyklistu. No, to je všetko. Dobre! Yeah!